Zdravíme vás zo stánku Nikon, kde táto spoločnosť predstavila svoju novú full-frameovú zrkadlovku D600. Tento fotoaparát sa pozicuje na trhu ako trošku nižšie než tradične full-framey. S miestami sa spoločnosť Nikon tvári, ako keby to bol amatérsky fotoaparát, ale tak priznajme si, že pri tej vysokej cene cez 2000 eur a pri svojej výbave je to taký poloprofesionálny prístroj. Teda snímaš s veľkosťou 35 mm, ponúka rozlišenie 24 megapixelov. Je to veľmi rýchly fotoaparát, dokáže fotiť pri plnom rozlišení až 5,5x za sekundu. Podporuje samozrejme nahrávanie videa vo Full HD, v komprimovanom formáte, aj nekomprimovanom, aj s výstupom na HDMI. Je tiež veľmi schopný na fotenie v slabom svetle. Jeho ISO stúpa až do 25600, pričom z prvotných skúseností vieme povedať, že takmer celý rozsah ISO je použiteľný na veľmi dobré zábery. Toto je telo fotoaparátu Nikon D600. Ako vidíme, aj v tomto prípade je to odolná konštrukcia. Ďalej v tejto časti vidno snímač, vyhodnocovaciu jednotku s procesorom, zrkadlo. A v tejto časti je rozširujúca batéria a tu plošný spoj s celou elektronickou výbavou. Ako vidíte na výstave Fotokina 2012, sa k modelu Nikon D600 takmer nedá dostať. Jednou z hlavných noviniek Nikonu je aj model Coolpix S800C, ktorý je jeden z fotoaparátov z moderného trendu, ktoré majú pripojenie na siete a operačný systém. V tomto prípade je to Android, staršie verzie 2.3. Pripojenie je Wi-Fi. V prípade, že vlastne človek má so sebou telefón, smartfón, tak pomocou tohto Wi-Fi zdieľanej z 3G siete môže nahrávať svoje fotky rovno na cloudové služby, Facebook, Google a podobne. Silnou zbraňou oproti bežným smartfónom je samozrejme klasické optické priblíženie, v tomto prípade až 10-násobné od 25 do 250 mm a veľmi kvalitná obrazovka, samozrejmosťou aj dotykové ovládanie a plná podpora všetkých Android aplikácií. Preto nás napadá, že aj keď tieto fotoaparáty vlastne nemajú klasické telefonovacie funkcie, ale keďže už raz majú mikrofón pre nakrúcanie videa a majú Android, teoreticky by sme tam vlastne mohli nainštalovať Skype a používať aj na telefonovanie. Len to by sme potrebovali 3G sieť samozrejme. Ďalšou z noviniek Nikonu je nový model do ich produktovej rady Nikon 1. Dnes je komplikované označenie Nikon 1 J2. Je to nástupca úspešného modelu J1. Novinkou oproti minulému modelu je pridanie plne manuálnych režimov, ktoré sú ale podľa nás stále trošku zbytočne schované v menu. Mierne zrýchlenie snímania na 60 snímkov za sekundu a rozšírenie doterajších funkcií, ako sú Smart Photo Selector a podobných.